Áno, áno. A ja som tiež tento život žil a keď som sa zrepiloval. Keď som sa pred 10 rokmi vracal na Slovensko, tak to bolo práve preto, že som žil nejak 10 dní z roku v lietadle a netušil som, ako vyzerajú moje decka. A som rád, že som sa vrátil a že mám skvelý vzťah s deťmi, s rodinou, že mám niekde niečo, čo nazývam svoj domov, kde poznám susedov, poznám ten kus lesa, kde chodím každý deň behávať, je to pre mňa veľmi dôležité, lebo ono to znie krásne, ten Berlín, v mojom prípade hlavne Moskva, Bukurešť, Kiev, Varšava, preboha, Budapešť, ale New York, Los Angeles, to je sexy, ale ste stále v nejakom hoteli, ste v takom je taká pena dní, že ste tak na povrchu. Nemáte čas ísť do hĺbky, nemáte čas prežívať vzťahy s tým pádmi, že je taký ten instantný život, keď sa mi niečo páči, tak som tam, keď sa mi niečo nepáči, tak sa na to vykašlem. S niekým chodím pol roka, dva mesiace, mesiac, kamarátim sa, keď sa mi to hodí, takto ste nútení, keď ste na tom jednom mieste, tak ste nútení byť konfrontovaní so svojimi chybami, so svojimi zlíhaniami, so sebou samým, pretože nemôžete pred sebou utiecť. A to je dosť ťažké v tom povolaní plnom eg, ako je naše cirkusantské povolanie. Televízne, rozhlasové, filmové, čokoľvek.